Kandidujem hlavne preto, že by som v práci, ktorú som vykonávala 4 roky pre Devín, pre Devínčanov, chcela pokračovať. Z tej pozície starostky vidím, čo všetko sa v súvislosti s Devínom deje a aké rôzne záujmy sa na jeho pôde stretávajú a vnímam mnohé z týchto zámerov ako hrozbu pre Devín. Je potrebné, aby na mieste starostu sedel niekto, kto skutočne to myslí s Devínom dobre a jednoducho sa nedá kúpiť a podplatiť. Za posledné 4 roky som zaznamenala skutočne viaceré pokusy presadiť na Devíne veci, ktoré do Devína jednoducho nepatria. Týkajú sa najmä zástavby, ktorá si myslím, že do Devína vhodná nie je. Koniec koncov, že moja domnienka je správna, svedčí aj vaše reakcie pri príprave nášho územného plánu zóny. Tu nás ste sa ako Devínčania mnohí zapojili veľmi aktívne, všetky detaily jednotlivé územia, podrobne ste ich pripomienkovali. A mne z týchto vašich reakcií jednoznačne vyplynulo, že nie som sama v snahe zachovať vidiecký charakter Devína a zachovať tu pokiaľ možno čo najviac zelene. Samozrejme nie je možné brániť výstavbe ako takej. Devín sa musí rozvíjať ďalej, ale potrebujeme tu zákon, potrebujeme tu regulatív, ktorý nám umožní nasmerovať rozvoj Devína rozumným smerom a rozumným spôsobom. Ak sa bavíme o regulatívoch, znamená to vlastne výšku domov, ktoré sa tu môžu stavať. Zaznamenali sme snahy stavať 4- a viacposchodové domy. Skutočne to nie je ako môj výmysel alebo nejaký strašiak. Jednoducho už sú tu vydané územné rozhodnutia, ktoré žiaľ môj predchodca podpísal na 4-podlažné objekty. Od začiatku svojej funkcie bojujem aj proti týmto objektom a snažím sa, aby v Devíne bolo možné stavať v budúcnosti skutočne objekty, ktoré nepresiahnu výšku 2, maximálne 2 plus 1 ustúpeného podlažia. Tak ako to koniec koncov reguluje aj územný plán mesta Bratislavy, podľa ktorého musíme ísť s našim územným plánom zóny. Výstavba, ktorú povolíme, by mala byť taká, aby nenarušila jedinečnosť a nádheru Devína. Je potrebné nájsť rozumný kompromis medzi novou výstavbou, ktorá určite do Devína príde, a medzi tým, aby všetci, ktorí prídu do Devína, aj ktorí tu už dnes žijeme, aby sme žili v tomto nádhernom prostredí a odovzdali ho v čo najkrajšej a najzachovalejšej podobe aj našim deťom.